Materiál z knižky, jak ho autor u podnaslovu navolal eseji o strachu od šlebody, nastával prez dlhší period. Jak autor navedol, u rižných časoch na rižnej témy, ktoré še uhlavným dotykali vozacích ľudzoch u odredzených historijných procesoch. Jak povedme Lech Valenca u Poľskej, Aleksandar Tišma, ktorý nebol političar, je veľký človek u našej žemi, i da jedni druhý, i da jedni dramatičný podíj, jak povedme Ukrajinská pomarančecová revolúcia i Majdan, i normálno dramatičný u Srbiji, ktorí še slučovali, i treta často mediji, u ktorých som robil, to znači naša borba, novinih Vojvodina, novini danas, všetko to som jak novinar prechodil u rižných časoch, počínajúci od 80. rokov, tá zakončujúci zo druhú polovku dneškaj terašnej decenie. Na promocii Ramač prečítal výrivok zo eseju o hašeniu novinoch Naša borba z 1998 roku bol hlavný i odvičateľný redaktor, a ktorý zahašený po zákonu o informovaniu i u skladze z uredbu vlády tedyšnej vladajúcej koalícii Socialističnej partii Srbiji i Srbskej radikálnej stránky. Promocia knižky Ramačových esejov otrima na úramikoch Novosadského literatúrneho festivala Rozvárky o ľubovi k čítaniu. Domašní na promocii bol písateľ Ďorde Randeľ a o knižky okrem autora bešedovali Ramačovo kolegové, novinári i publicisti Dimitrije Boárov i doktor Boris Varga. Po úriadovej časti promocii autor počitovateľom jeho roboty i diela popodpisoval knižky, ktoré mohlo kúpiť na včerajšej podii.